Priatelia motorkári, 13. Haličská motorkáreň sa hlási 2. júna v sobotu v Haliči od 9. Ivan Jakeš ako patron podujatia. Výlet do Lučenca, pečený bík z Imidžexu v Bratislave prídu predvádzať špeciálne trojkolky, ale hlavne skúter 125 ako tombola. 2. júna v Haliči skvelé stretnutie motorkárov, 13. Haličská motorkáreň, až sa mi z toho hlava krúti!